Chodívate na rôzne tancovačky, iste mi dáte za pravdu, že vo veľkej miere závisí od hudby a trochu aj od prchavých kvapalín na báze etanolu, ako to na parkete rozbehnete a či vôbec. Naša kolegyňa bola na diskotéke, kde sa o zábavu staral DJ, ktorý nepočuje. Dorozumieva sa posunkovou rečou, ale ako sa budete môcť sami presvedčiť, komunikuje aj hudbou. 28-ročný Peter nepočuje od svojich 2 rokov. Na jedno ucho vôbec a druhé má postihnuté na 97%. Od mala sa tak dorozumieva posunkovou rečou. Aj napriek tomu dokáže cítiť hudbu. Peter vníma hudbu cez vibrácie, atmosféru a vtedy, keď počuje silnú basovú melódiu. Petra sme s kamerou navštívili pred 2 rokmi. Odtedy už zabával na nejednej diskotéke. Podporujú ho aj počujúci DJ. Samotný DJ sa mu snažia pomáhať aj cennými radami. Petrovi tak vracajú pomoc, ktorú dostali oni, keď začínali. Na jednej strane na to, že teda nepočuje, tak to bolo veľmi dobré. Na druhej strane boli tam určité veci, ktoré sa mu v podstate ale vytýkať nedajú, lebo zase bolo to na určitej hlasitosti alebo frekvencii, ktorú si myslím on ani vnímať nejak extra nemôže. Peter je jediný nepočujúci DJ na Slovensku. U našich českých susedov však má svojho kolegu. DJ Vipo sa venuje hudbe 4 roky a nepočuje na 75%. Keď sa s Petrom stretli na jednej akcii, tak sa nestačili čudovať. Pre televíziu Joj, Martina Karasová.